Už od narodenia som bola veľmi svojská. No nie všetci to ocenili. Ale aj tak som cítila, že mám v mojom živote aj naviac. Či však máš inštinkt vraždiť, je otázka. Dúfam, že má. Nerada vám kazím party, no. Prišla som vás zničiť. Ako sa voláte? Cruella. Máš aj divokú stránku. Ešte sa len zahrievam. Tá Cruella je všade. Nutí ma vybrať si z nás dvoch. A ja volím seba. Žiadny strach. Ešte len začíname. Stane sa veľa zlého. Cruella. 26. decembra na Jojke. Bol by z nich fakt famózny kabát. So psov? Srandujem.